Takže ahojte milí priatelia, momentálne máme nočnú nočnú preskúmavačku pusteného domu na strednom Slovensku. Hovorím preto potešie, lebo máme už noc, aby nás nikto nevidel. Ako môžete vidieť, takto vypadá. Pozrite sa na tú krásnu truhlu. Wow. Škoda, že prázdna. Nevadí, no. Pozrieme sa ďalej. Wow, toto je krása. Dám vedieť manželke cez vysielačku. Tu špička. Volám buchtičku, už som v dome. Už som dnúka, lásko. Dobre, Dudu. Ale vypadá to zaujímavo. Takže táto vypadá, milí priatelia. Elektrika asi nebude funkčná. Pravdepodobne musím dávať pozor, aby ma nikto nevidel. Lebo oproti sú susedia. Wow. Kúkajte ľudia. Paráda. Toto sa pomalu kedy uvidí takéto ešte zariadené. Takéto gastrolíky ešte tu mali takedy vojaci. Ešte keď bola Československá ľudová armáda. Tam to používali vtedy. Pekné. My sa pozrieme tu. Tu bola asi kuchyňa, pravdepodobne. Ako môžete vidieť, ešte v peknom zachovalom stave, tá kúpeľňa pre kuchyňa. Toto sa málo kedy vidí a v podstate vidíme sa viac pri takýchto nočných preskúmavačkách, ale musím hovoriť potichšie ľudia, ja to potom zosilím, to videjko. Áno, aby ste počuli lepšie. Wow, je to tu krása. Ja si dám na ruky takéto rukavičky. Lebo budem si spraviť taký menší šortík. Dáme si tu aj paranormálne vyšetrovanie, keď chcete. Keďže už spúšťame ten nový projekt s manželkou. Veľmi zaujímavo. Prepáčte, že sa takto otáčam stále na jedno miesto, ale hľadám K2, ktorú už mám a my sa budeme pýtať na nejaké otázočky. A sa pozrieme, že čo tu ešte je. No, používame väčšinou rukavice na ochranu rúk. Pozrieme sa takto, porobíme z toho nejaké fotečky. Koľko tu krémov, pozrite sa na Kanady, alebo čo to bolo toto. Sa pozrieme na to. Aby som sa nemýlil, tu už ani neotvoríme, čo to je hrcavé. Či? Bože, aký tu má patent toto do piče. Pardon, že nadávam vo videu a taký. Čo to môže byť toto? Čo tu vidí na topánky ľudia, ak sa niekto v tom vyzná, prosím vás, napíšte mi do komentára, že čo to môže byť. Ale vypadá to ako krém čierny na topánky. Poďte sa staré jojo. To som už roky nevidel takúto vec. To je pekné. Stará indulovaná stará ochranná pracovná masť. Ochranná pracovná masť tam bolo napísané. A my sa môžeme, tu už to preteká, vidíte. A my sa môžeme previesť na
Ghost hunting. Čiže krásny dobrý večer prajem. Moje meno je Roman. Neprišli vám ublížiť. Chcem sa spýtať, je niekto v mojej prítomnosti, na kanál môžete pristúpiť k tomuto K2 detektoru a tak nám vedieť, že ste tu. Nemusíte sa báť, kľudne si zoberte energiu z tohto svetla a skúsim vám rozblikať aspoň do tohto žltého číselka. Ak ste muž, rozblikajte to do tohto zeleného, a ak ste žena, skúste to rozblikať do žltého. Nemusíte sa báť. Poďte, skúste to rozklikať. Nie vždy sa musí ten paranormál podariť. A je tu ešte pivnica, do ktorej by som chcel ísť pozrieť. Lenže keď tam je vstup taký nebezpečný, či sa tam vôbec aj dostanú. Do tej pivničky. Starý obal z bombonieri. Skúsime ten paranormál inde. Ale ma ešte zaujal dotok. Čo to môže byť? Salvator voda. My sa premiesíme na ten paranormál inde. Len si tak troška to svetlo dám na slabšie. Ukážte, tu je to svetlo, tu je svetlo, žiarovka by tam mala byť. Dobre, svetlo nejde. Istý časov videl. Tu. Dobre, chýba tam sviečka hore, čiže to asi nezapnem a je to zaplombované, čiže elektrika by tu asi vypnutá. A my ideme skúsiť ten ghost hunting niekde inde. Napríklad sem. Máme to skúsiť tu. Viete prísť sem do tejto obývačky ku mne a ukázať, že ste tu. Kľudne si zoberte energiu z tohto svetla, ktoré držím v mojej lavici, v mojej ľavej ruke a skúste to rozblikať aspoň do tých žltých čísel. Dokážete to? Aby si sa pýtali, kde sme nachádzali tento dom. Keď na strednom Slovensku nebudem určovať presne lokalitu, kde. Boli toto vaše šaty? Tej pani, ktorá tu žila? Ako vidíte, nie vždy ten paranormál funguje, keď sa tu nestalo nič zlé. Tak to skúsime v izbe. Ten paranormál, ten K2 detektor. Pozrieme sa, čo tu máme ešte takého. Pozrite sa. Málo to z vás si toto pamätá. Toto je fajočka na tabak. Ako môžete vidieť, to si položíme takto, by ste lepšie videli. Osvietim si aj na mobile, aby ste videli. Toto čo môže byť fieska, čo to je? Netuším, čo to môže byť toto. Napíšte mi prosím vás, nie, že to na túto fajku, ale čo môže byť táto vecička čierna.
Že by to bolo na fajku alebo na čo? No to sa mi moc nevzdá. Staré klubko. Nejaké veci ešte môžete vidieť. Aha, staré ponožky. Na fotku vypadá zaujímavo. Ako môžete vidieť, čierne latexové rukavice. Ukážte, pozrieme, keď to staré noviny. Fiatky zo SSSR, zem sa neupokojila. Ukáž 8. 6. mája 1966. Ročník 21, číslo 109. V 66. To som ešte ani nežil, nebol na svete. Oj, to som bol ešte tatkovi vo vajciach a môj tatko ešte v jeho tatkových vajíčkach ešte bolo, to ešte ani on nebol na svete. Čiže tak. A ako všetko vidíte, všetko ostane na mieste, ako má. Ešte by som to zabudol K2, ktorú vyskúšam ešte v izbe. Potom urobíme ešte nejaké fotky. To si to tak pozrieme. Zapínam K2. K2 nám už reagovala do červených. Tak ako môžete vidieť, tu som ja s K2. Chcem sa spýtať, nachádzate sa tu, v tejto spálni? Položím vám K2 detektor sem. Ak sa tu nachádzate, priblížte sa k nemu a rozblíkajte aspoň ten K2 detektor do žltých čísel. Ak to viete rozblíkať. Meravému Adamovi to budem musieť zamazať. Kľudne sa priblížte, nebojte sa, nepríjemne vám ublížiť. Skúste to rozblíkať, ak ste tu. Ten K2 detektor, poďte, nebojte sa. Ako môžete počuť, vonka prší. A pravdepodobne sa tu nestalo nič zlé. Takže na paranormálna aktivita není. Nie vždy sa to podarí. A pre dnešok toto video ukončujem. Ak sa vám toto video páčilo, tak zanechajte like, koment, odber a máte teraz na zvyšku večera. Ahojte. Vypíme to za toľko. No, si plesní na izbe. Vezme kone.